2001, vicemajster Európy z roku 2002 a 2003 a účastník 3 olympiád. Filip Ospalý! V rokoch 97 a 98 sa stal celkovým víťazom Európskeho pohára. 5. miesto na majstrovstvách sveta v roku 98 a 99. V roku 2000 ako prvý Čech vyhral preteky svetového pohára. Krňavý Martin! Slovenská jednotka v krátkom triatlone v posledných rokoch ako jediný Slovák sa dokázal presadiť medzi európskou špičkou. Lani na majstrovstvách Európy potešil fantastickým 6. miestom, dokázalo víťaziť na najťažších krátkych triatlonoch nemeckom Schlierse a medzi európskou triatlonovou elitou sa považuje za jedného z najlepších cyklistov. Pravidelne umiestňuje top 10 nemeckej Bundesligy a pretekov z európskeho pohára. Timo Lange, herzlich willkommen! Reprezentant Česka nasadzovaný do bojov do body do Európskeho pohára a platný člen Českého družstva na podujatiach najvyššieho ranku. 4. miesto na hľadnejších majstrovstvách Českej republiky. Kureš Petr, kvalitný plávaník. Tatar Pavel. Číslo 18 Čelus Pejan, Lábe Triklu. Český reprezentant, ktorý sa dokáže umiestniť na pretekov Európskeho pohára do prvej desiatky, nebude chcieť chodiť so senka s prázdnymi rukami. Sezóna 2008, 3. miesto na majstrovstvách Českej republiky. Číslo ťaží na plávaní dokáže udržať kontakt s najrýchlejšími. Veľký progres zaznamenal na ostatných disciplínach. Číslo 19 Babrošek Petr, autor Trumpo Zlín. Špecialista na dlhé trate, ale pozor, v septembri 2006 roku dokázal zvíťaziť. Hoci dnes by to bol priam zázrak. Víťaz svetového pohára v dlhom triatlone v roku 2006 a pravidelný účastník najprvšej svetového od roku 99 je jeho maximum 19. Jan Aloši, Ukrajina. Číslo 25 tým. 26 Jurkovič Tomáš, Žilina. Číslo 27 Zemcev Viktor, 3 klub VTŠ Bratislava. 44 Nemčok Tomáš, KMT Banská Štiavnica. Číslo 45 Micka 58 Konečný Daniel. 59 Zínu Belaví. Číslo 60 Ľuboš Bogár. 61 30 sekúnd do štartu. Koľko balónov? Stráči. Nazar. Ušlo to 2 minúty. Akurát si prišiel. Bolo štartovanie, myslím si, že úspešne. Nikto to neulial. Hlavná kategória, na ktorú sme tu čapali. Odrána kategória muži elit. Majú pred sebou tú istú práť, ako mali aj ženy, juniori, veteráni, aj noví. Môžeme byť 5 km utek, tak im budeme pochopiteľne držať palce, ale veľmi dôležitú úlohu budete zohrávať aj vy ako pozorovatelia. Treba ich povzbudiť, treba zatlieskať, treba im uvoľniť cestu. Viete zatlieskať, tak ukážte, že ste sa dovolili. To je. Takže ako náhle tam niekoho uvidíš, hneď nám to prosím ťa pekne zahlas, stačí keď zakričíš štartové číslo. Jasné? Nevidím na to číslo, ale je to určite, je to ten pán Varga. Takže štartové číslo 10, Rišo Varga, ŽNT Športým Bratislava. A ja už ho tu vidím, takže naše predpovedstvo Rišo potvrdil svoju pozíciu jedného z najrýchlejších plavcov v Európe v triatlone. Rišo Varga, ŽNT Športým Bratislava. A teraz všetko záleží na tom, ako zvládne nebo. Rišo odchádza. Filip Ospalý vráka, všetkou písniku taky sa aj Martin Krňavek, aj Timo Lange z Nemecka. Timo Lange ako druhý, tretí Ospalý a štvrtý Krňavek. Toto je neuveriteľne silná skupina. Hneď za nimi so sedmičkou Pavel Batáč, takže kto sa nechytí týchto, už má po preteku 18 kráč. Tomáš Bajaj, maďarský špecialista. Zvaťako Filip Poslichal a Paolo Šutra, domáci realisti. S 15 Tomáš Kokáč, legenda, ktorá tu vyhrala pred 18 rokmi. Ukrajina a Erik Brabec. Teraz je tu Paolo Šutkov. Viktor Zemcev opúšťa tempo. 23 Lip a teraz na 8 štartové číslo 3.
bude veľmi ťažké sa prepracovať na tie čelné pozície. 17. ďalší domáci pretekár Andrej Rád, Biškop Kuteroše Bratislava. A tu máme, že teraz sa súka z obleku Point Zero česká hviezda triatlonu, ale v tom dlhom formáte. Petr Vavroušek, štartové číslo 19, vykonal autobusko. I tam vedľa neho 89. Mišo Buček, realist športník. 42, Petr Mikuláš, štartové číslo 60 a 65. 60 Luboš Polnár a 65 Agáš Michal. Jak povie, čo mi ukázali výsledky, ja nevidím. Býva to občas, ale či aj dnes je prizvaná dopingová kontrola. Vieš, to nemôžeš vedieť dopredu, tie prídu. To sú aj takí. Ideš, Dano! Oni sa zjavia, narobia veľký vietor, ľuďom zoberú prácu a idú domov spať. Peťo! Mužov a ženy, vlastne najväčší balík už máme tu. Na prvom mieste majster Európy. Držíme mu palce. Poď! Za ním Palo Šimko. Poď, Palo! Maja, tréningoví partneri, pretože v poslednom čase trénujú spolu. Máme tu ďalšiu partiu. Vedie ju český pretekár Olševský. Ja som naozaj zvedavý, keď prvú ženu. Áno, s 11-kou. Grega Hočevar, Slovinec, ťahá túto skupinu. Očekávanie nebuďte ako babi. Dobre, super, stále rovno. Petr Vavroušek. Startové číslo 19, auto, Duplo. No, ďalšia skupinka, ktorá plávala trochu pomalšie. Čože? Očekávaný záber. Máš Pavlo Henčík, 12. Na prvom mieste mladý Lukáš Kočaš. Videl som tam film. Takže pozorne sledujte. Hrošík, poď! A tu je Palo Šimko. Už je v tejto skupine a snaží sa ju roztrhať. Takže Palo ozaj intenzívne pracuje na tom, aby sa dotiahol na ten vedúci balík, ktorý má... Máme tu ďalšiu skupinu, ktorú vedie zo štartového číslo 7 Pavel Paták. Z 11 cyklistiku dokáže vynikajúcu. Petr Vavroušek sa usadil v tejto skupine, vidím tam Erika. Niekto náhodou niekde voda ešte? Vidím tam na čele sa strašne zelenať, čo znamená, že sú tam Mikuláci, ale vidím tam aj Ríša Vargu. A táto